No tá zmena horou, no... Hora. No hej, no a práve cestujeme do lesa. No a teraz tu vyskočí medveď. Jaj, pozeraj, Barbie, čo sa stalo. Ty nevidíš, lebo ty si dole. Au. Normálne sa do mňa Medveď tu ide. Medveď prišiel. Strašný boj tam je. No, zavolám Beruške. Teraz je to... Ahoj, Beruška. Prepáč, že sa vyrušujem, no ale musíš i hneď tu priletieť, lebo medveď tu vyskočil. Medveď zaútočil na môjho Keníka môjho. Niečo tu, Ó, medvedík odletel. Beruška, ďakujeme ti. Nemáš za čo. Všetko dobre dopadlo. Musíš to tam dať? Poslušne. No, čiže Dobre. ideme. Teraz sme už došli na miesto. Aha, tu je to miesto, prepáč. Nevadí. Tu je to miesto. A tu To by budeme... sme mohli byť. Že? Áno. Jak ho rozložíš pekne, ukáž, čo tam všetko máš. Aha, sluchátka, potom Barbie dole spala, tam má ubytovňu, výborne. Keník, toto, šoférová, bol priputaný, dobré. Máme tam ešte nejaké super veci. Kde bolo babetko? Ukáž tatiovi, Paolovi, Barbieovi, Paolovi, tam do dresu ho daj. Do dresa. Počkaj, sem ho natočiť, aké pidi. No. Piggy-liggy-miggy. Kde spinkalo celú cestu? Tu v drese bolo. Tu Ukáž? spinkalo, alebo tu spinkalo. Áno, a tu mám ešte maličkosť. No a malé babetko vyskretí. Máme kočľa všetko. Potom záchod, šľapky, slúchatka. Asi máme všetko. Urobíme si spoločnú fotku. Aj kufor tam ešte zostal. No hej. Aj hauko tam ešte zostal. To si ho dáme, že keď sme niečo potrebovali.